keď dýchame v systéme, tak je dôležité si uvedomiť, že to je cvik, ktorý trvá navždy, proste to stále robíme. Nie je to, že si sadnem a cvičím systém a dýchanie, to je niečo, čo robíš stále pri cvičení, pri behaní, pri oddychovaní, pri boji, stále dodržiavaš tieto veci. Veľakrát nedýchame správne, pretože nám niečo prerušuje dých, či už fyzicky alebo mentálne, alebo nie mentálne, akože buď to je fyzicky, že proste si zhrbený a to ti prerušuje dýchanie, alebo sa zľakneš a nejaké takéto veci ti môžu prerušiť dýchanie. Mali by sme vždy dve veci v systémovom dýchaní robiť, v dýchaní v systéme robiť. Vždy dýchaš kontinuálne, nikdy neprestávaš dýchať, stále dýchaš. Nikdy nezastavíš to pendulum a zároveň by si mal to dýchanie nechať prenikať celým svojim telom, každým svalom, každou bunkou, každým nádychom dať vzduch do každej bunky, každým výdychom dať vzduch von z každej bunky v celom tvojom tele. Nakoniec dýchanie je veľký fyziologický proces, ktorý dýchanie spája respiračný proces v podstate so všetkými ostatnými veľkými procesmi v tele, či už to je trávenie a všetky tie ostatné, nejdem ich menovať. Čiže pozrime sa na tých 7 základných principles dýchania v systéme. Prvý je nos a ústa. Ja rád dýcham nosom a v sociálnych situáciách kľudne dýchaj nosom, ale keď sa ocitneš niekde, že bojuješ alebo cvičíš alebo niečo podobné, dýchaj nosom, vydychuj ústami. Keď dýchaš nosom dovnútra, keď vdychuješ nosom, tak je to tak si oveľa viac zrelaxovaný, ako keď sa nadýchuješ ústami. Podobne to funguje zase s ústami. Keď vydychuješ, relax, vieš dať viacej vzduchu von. A keď vydychuješ nosom, tak je to také nepríjemné. Menej zrelaxovaný. Preto, samozrejme v sociálnych situáciách dýchaj nosom, lebo je to prirodzenejšie. Ale ináč, predstav si, že bojuješ. Kľud, hej. Druhý princíp dýchania v systéme je leading, čiže vedenie. Čiže dýchanie by malo vždy viesť. To znamená, nadýchneš sa, vydýchneš pred tým, ako niečo spravíš. Čiže nikdy si není nejak proste, vždycky dýchanie ide pred pohybom, povedzme, ideš dať strike, tak robíš, že proste robíš klik, tak najprv že to dýchanie tak ťahá ten pohyb z teba. Predstav si lokomotívu, párnu lokomotívu, vyjde z nej para a ťahá tú lokomotívu. Podobne aj ty. Začneš nádychom alebo výdychom, kľudne proste začneš dýchaním a to dýchanie vedie pohyb. Ďalší princíp je, mal by si vždy dýchať toľko, koľko ti stačí. To znamená, nedýchaj viac, než treba. Keď sa strašne silno nadýchneš, tak cítiš tension, semka, napätie. Ty chceš relax, uvoľnenie. To znamená, tvoje telo vie, koľko chce. Tak počúvaj to telo. A dýchaj len toľko, koľko treba. A toľko ti aj stačí. A potom sa zrelaxuje to telo. Štvrtý princíp je kontinuita. Čiže ideme ďalej, stále dýchaš, nikdy neprestávaš dýchať, pokiaľ nerobíš nejaký špecifický tréning, ako napríklad The Oxygen Advantage. Kontinuálne stále dýchaš bez prestania.
Stále dýchaš bez prestania každou časťou tvojho tela. Stále. 5. pravidlo je pendulum. 5. princíp. Pendulum je tá blbosť, ktorá ide takto. Ale taká tá fyzická. Vieš, čo myslím? A mali by sme tak dýchať. Je to podobné dýchaniu. Nikdy neprerušuj ten dých. Nikdy ho neprerušuj ako kontinuita podobne. Nikdy nezačni v strede dýchu alebo nikdy nepreskoč dých, nikdy ho nepreruš, nechaj ho ísť. Stále. Cítiš aj ten koniec, že to nejde takto, ale to je, že takisto aj v dýchaní máš také tie pauzy. Tú pauzu medzi dýchom a nadýchom a výdychom a nadýchom a výdychom. A neprerušuj to, pretože predstav si, že tu je stena. To pendulum musí zmeniť smer. Takisto aj to dýchanie by muselo zmeniť smer. Nechaj to dýchanie ísť. Nemáš relax v tele, nech si zrelax. 6. princíp je nezávislosť. Mal by si nezávisle dýchať, nech sa deje čokoľvek. Predstav si, že robíš push-up. Ja som bol zvyknutý robiť, že nadýchujem sa, keď idem dole a potom vydýchnem. Mal by si proste dýchať hociako, pretože ak si zvyknutý vydýchnuť pred tým push-upom, tak by si postupne potom zadržiaval dých alebo nejak nepravidelne dýchal, záležiac od toho, ako robíš tie push-upy. Mal by si proste dýchať, byť zvyknutý aj pri nádychu, robiť toto, alebo keď robíš punch, niekto je zvyknutý robiť, že mal by si byť schopný zrobiť aj, že nadýchnem sa, že nadýchuješ sa pritom nezávisle od toho, ako sa hýbeš, nadýchuješ sa a vydychuješ, dýchaš nezávisle. 7. princíp dýchania v systéme je no tension, čiže žiadne napätie. To znamená, dýchaš pre relax, kľud, pohoda. Žiadne napätie. To som podľa mňa vysvetlil dosť. Najdôležitejšie je, aby si bol zrelaxovaný a nemal v sebe napätie. Čo sa týka extra typu od Vladimíra, máme si to užívať. Užívaj si to. Tu ide proste, užívaj si to, ako sa zlepšuješ, nebuď perfektný, jednoducho si to užívaj, ako sa zlepšuješ vo všetkom a postupne bude sranda. Čiže to je taký extra princíp 8. v úvodzovkách systémy.